Ahoj. V tomto videu by som vám rád predstavil nový termostat Niko Home Control, ktorý sa dá používať na ovládanie kúrenia, chladenia a klimatizácie. Tento nový termostat doplňa náš existujúci rad teplotných snímačov a dá sa použiť ako ekvivalent k predchádzajúcemu termostatu alebo termostatu WATS, ktoré už nie sú dostupné. Dizajn tohto nového termostatu plynulo ladí s povrchovými úpravami Niko a je dostupný v 13 rôznych farbách. Termostat Niko Home Control zvyšuje komfort v domácnosti a môže priniesť výrazné úspory energie. Je plne kompatibilný so zbernicovým systémom Niko Home Control a dá sa používať v režimoch na vykurovanie, chladenie a ovládanie klimatizácie. Okrem teplotného snímača sú nové termostaty vybavené aj snímačom vlhkosti, ktorý vám umožní napríklad ovládať centrálny systém vetrania v domácnosti. Používateľ si môže teplotu prečítať priamo na samotnej jednotke, prepínať medzi rôznymi programami alebo dočasne zadať inú teplotu. Takže vôbec nie je potrebné mať smartfón stále po ruke. Rámiky sú dostupné vo všetkých farbách Niko. Majú jasné označenie, aby sa používateľovi čo najľahšie používali. Ak chcete, môžete tieto nastavenia samozrejme upraviť aj v aplikácii Niko Home, na dotykovej obrazovke alebo na Digital Black. Aplikácia Niko Home vám tiež umožňuje nastaviť alebo upraviť rôzne teplotné nastavené hodnoty a týždenné harmonogramy. Nový termostat je zariadenie kompatibilné so zbernicou s rozmermi 45x45 mm, ktoré sa rovnako ako naše tlačidlá dá nainštalovať na dosku s plošným spojom na stene. Keď je nečinný, displej bude zobrazovať aktuálnu teplotu v miestnosti. Jas displeja bude nízky. Keď sa používa, displej sa rozsvieti jasnejšie. Ak napríklad používate termostat v spálni, môžete si tiež zvoliť, aby sa displej v pokoji úplne zhasol. Ak by ste sa chceli dozvedieť viac o tomto termostate alebo o tom, ako Niko Home Control riadi vykurovacie systémy, všetko si o tom môžete podrobne prečítať v našom online návode. Tento návod nájdete na guide.niko.eu.